Aha, čo tu máme? Haha. Takže tuto je veľa šutrov zaujímavých. Že Brain Prison. Takže grafitáci sa už tu vyhrali, prosím. A podľa mňa tu bude tá šachta do pekla, či? Mám tam Rip and Dip, značka. Peťo išiel až takto? Ne, však on išiel do nejakej tak... Aha. Fuj. Ale budú to oni. Tak to išiel proste po lane. Jaká hlas. Nie to majú. Jo, je to už je čisto svalovito. Ja by som išiel hore. Lebo akože stav je celkom v pohode. Opa. Však jasno. Treba sa držať pri tej ľavej strane, lebo má šancu sa Tu sú nejaké kamene. On zaujímavé zábradlie. Ale inak oni si neuvedomujú, že to zábradlie je to bezpečie. A keď sa toto budú kradnúť? Však toto. No to je výška, jak neviem čo to není, jak výhliadka, ty kokos na kobyle. V Bratislave proste. Aha. Dopravníky. Wow. Sigma. No neviem, kto je. Ty kokos. Som sa zlákol. No nič, ja si možno vybehnem ten rebrík, však keď už je to jedna vec, posledná vec, ne? No? Či to je na druhej strane? Ideš so mnou? Keď sa pozrieš dole, je to halus.
Práve, že tie gumy obehneme. Aha, tam je nejaký rebrík. Počkaj. Mhm. Veď, ale im to nevadí, oni to už tak spravili, že neprejdeš, no. Takže SBS Car má o robotu menej. A inak tam ďalej už asi nechce radšej. Takže potom to nasleduje už len taký vonkajší urbex. Hen tam dole sa nedostaneme? Wow. Krása. Pozerám, že niekto tu nechal šlapu. To nevadí, to však tam bol Altvega a on si ju natočil. Hej. Neviem, či po rebríku alebo po schodoch. Skôr by som si kúpil fakt, že 3 litre vody. A už čo majú? Však jasne. No, tam je senzor. Kde? Tam, vidíš pri brane napravo. Aha, čo tu máme? Haha. Sviete? Okay, nesvieti. Budovám? No. Taký urbex zvonku teraz. A nejaké aj káble tu sú. Pozerám, že to bol vtedy volať. No, je auto. Ako dalo by sa tam dostať? Takže ak sa vám video páčilo, hoďte odber. Takže ak by ste aj inak chceli podporiť vlastne tento content, ktorý pre vás tvorím, tak predávam Urbex mapu, kde je 750 miest na Slovensku. A takže ak chcete nejaké lokality, tak toto je pre vás a teraz len cez leto stojí 25 €.